Východoslovenské múzeum predstavilo pozoruhodnú publikáciu, ktorá je venovaná medzivojnovým Košiciam. Chceli by sme predstaviť hlavne Košice, čo sa v Košiciach dialo, a máme takú predstavu, že vydáme za tie roky, je samozrejme všetko z našich fondov, najviac fotografií a z pohľadíc, akúsi obrázkovú čítanku na rôzne témy. Prišli sme s nápadom vytvoriť publikáciu, ktorá by nadväzovala na sté výročie vzniku Československej republiky, teda v roku 2018, kedy sme organizovali dve výstavy. A na základe spracovania fotografov medzivojnového obdobia sme sa rozhodli pokračovať a výsledkom je táto publikácia. Čitatelia majú možnosť v knihe nájsť vyše 100 unikátnych záberov a rôznych dokumentov k politickým a spoločenským udalostiam. Pre záujemcov je k dispozícii v lektorniach Východoslovenského múzea. Prišiel som sa na to pozrieť, som ako starý Košičan a skutočne sa zaujímam o tieto skutočnosti a zaoberám sa troška aj genealógiou a práve nové fotografie, ktoré sa objavili. Myslím, že môžu priniesť veľa nového do našich vedomostí alebo znalostí. Na prezentáciu publikácie o Košicích som prišla zejména proto, že mňa zaujíma historie Košic za první republiky, to znamená od roku 1918 do roku 1938. Ja som už, dá sa povedať, taký starý obyvateľ Košic, vyše 60 rokov žijem v Košiciach a preto ma zaujíma, jaká bola história Košic, jak Košice vyzerali za prvej republiky. Každá publikácia, ktorá sa zaoberá históriou, je vzácna, pretože históriu nesmieme skreslovať, nesmieme mazať, ale musíme sa k nej hlásiť a s nej sa poučiť. Kniha obsahuje výber tých najdôležitejších udalostí, ktoré sa odohrali vo verejnom priestore v Košiciach v rokoch 1918 až 1938. Roman Martinský, Telke.